Takže, vážený dobrý deň prajem. Moje meno je Marián Šup, som lekárom, ktorý má niekoľko kliník, ktoré sa zaoberajú biorezonanciou a tzv. Holistickou medicínou. Holistická medicína znamená celostná medicína. Tá celostná medicína spočíva v tom, že riešime celé telo ľudské, to znamená, že nie iba nejakú diagnózu, či venujeme sa celému telu. Vo svojej praxi som za posledné roky začal používať prípravky od firmy Halagenex, ktoré sú na rôzne systémy ľudského tela, zlepšujú ich kvalitu fungovania ľudského tela, buniek, tých jednotlivých orgánoch, systémoch. Jedným z týchto prípravkov sa volá aj Alpha Omega Box. Tento prípravok je špecifický v tom, že sa používa u tzv. Chronických ochoreniach, to znamená u ľudí, ktorí majú dlhší čas problém s pohybovým aparátom, s tkanivami typu prsníky, prostata, bolesti kĺbov, majú problémy v oblasti svalov, majú poruchu autoimunity a majú problém s imunitným systémom ako taký. Dá sa povedať, že vo svojej praxi ho používam denne. Áno? To znamená, že pacienti si ho zakúpia a potom ho užívajú 3 mesiace. Tento preparát má jednu veľkú výhodu, pretože má niekoľko súčasti, ktoré modifikujú správnu funkciu toho systému a súčasne doplňajú bunku o nutné nutrienty, ktoré sú nevyhnutné pre regeneráciu tkanív, špeciálne u tkanív, ktoré sú poškodené chronicky, respektíve zmenou takou, že ten postup toho zápalu, zápal chronicky prichádza až do nádorového stavu, kedy tá bunka začína mať veľký problém z hľadiska funkcie a tvaru bunky. Často používam teda najčastejšie u nádorov rôzneho typu, u mužov a u žien. Skúsenosti sú hlavne, čo môžem definovať hlavne aj teda u žien, ktoré sa používajú často u tých rakovín nádorov prsníka rôzneho typu. Obsahujú 2 látky, ktoré sú nevyhnutné pre jej efekt na tvorbu nových buniek, a to je tzv. Graviola, ktorá je 10-krát silnejšia ako hociaká chemoterapia, a potom je tam látka, ktorá sa volá vitamín B17 amygdalín. Táto látka amygdalín je dôležitá pre liečbu hlavne tzv. Solidných tumorov, to znamená u prostaty. Prevencia je nevyhnutná súčasť mojej diagnostiky a terapie, to znamená, že pacienti to užívajú nie keď sú chorí, lepšie keď to užívajú vo veku, v čase, kedy sú zdraví subjektívne, pretože predchádzajú tým pádom vzniku nádorových ochorení, ktoré v ľudskom tele je vždy nejaký zápal. Sa tam nachádza samotný zápal z hľadiska medicíny nie je iba spôsobený baktériami, ale zmenou funkcie buniek, zmenou medzibunkového priestoru, keď sa dochádza k spomaleniu toku plazmy medzibunkovej a tým súvisí potom aj potenciálna membrána buniek a s tým súvisí samotná výživa buniek, jej saturácia kyslíkom a glukózou. Môžeme si pozrieť príklad. Na monitore tu máme pacientku, ktorá je po nádore prsníku a na tomto diagrame vidíme, že v kolónke bunkový metabolizmus je farba fialová. To znamená, že momentálne ten tumor profituje, čo znamená, že rastie, respektíve je aktívny. Áno? A po terapii, to vlastne dneska to je v podstate dneska to je 2 mesiace. A keď si to všimneme na tú kolónku bunkového metabolizmu, tak vidíme, že stav sa upravil do normy, pacientka sa cíti subjektívne lepšie a samotný ten tumor je zastavený, metastázy sú, ale nie sú už tak aktívne a ten tumor prešiel do štádia chronického zápalu, čiže dochádza k obnove tých tkanív i mnohých funkciám. Užívanie u nádorových pacientov sa používa minimálne 9 mesiacov, čiže to znamená 3 balenia. V prípade kontroly u mňa, ak je nevyhnutné, tak sa ešte pokračuje aj viac. Štandardne v profilaxii sa používa
raz jedno balenie, to znamená na 3 mesiace, potom je rok pauza a zase dáva sa profilakticky 3 mesiace. Vedľajšie účinky nie sú žiadne z tohoto doplnku stravy, to znamená, že nehrozí žiadne poškodenie žiadneho systému. Treba to voliť individuálne u detí, hlavne pod vek 6 rokov života. Je to podľa stavu, ano? Či to naozaj to dieťa vyžaduje túto liečbu, respektíve toto užívaj tohoto preparátu alebo nie. Tak, to je z mojej strany zatiaľ na dneska všetko. Pekný deň.